Nein, es liegt nicht. Die gelben Eroberer wollen niemals töten oder gar erobern. Ich glaube, sie werden dazu gezwungen. Sie müssen vielleicht fremde Welten vernichten oder sie dürfen sich nicht teilen. Wenn sie sich aber nicht teilen, dann geschieht das, was auf Kokon geschah. Sie folgen ihrem Instinkt und außerdem den hypnosuggestiven Befehlen. Sie könnten sich nicht einmal dagegen wehren, selbst wenn sie das wollten. Som čierny. Mám dámu a strelca, super má dámu a väžu. Prehrávam teda o kvalitu, vysí mi strelec na e4. Môžem mu zobrať buď pešiaka na h4 dámov, alebo pešiaka na f3. Toho môžem zobrať buď so strelcom, alebo s dámou. Skúsim ho zobrať so strelcom, utočím ho aj na väžu. Je to dobrý ťah, ale je to lepší, tak keby som to zobral dámou, tak hrozí mu mat na poli G2, takže to môže pokryť väžou na G1. Keby som mu zobral jednoducho toho pešiaka na H4, tak má ústupové polaja G1 a G2. Tak zoberiem toho pešiaka na H4 a potom prípadne pešiaka na F3 tým strelcom. Tak teraz so strelcom nemôžem zobrať, pokrýva ho kráľ. Keby som to napriek tomu zahral, zoberiem ma kráľom. Mohol by som dať šach pešiakom, ale
Ten kráľ by mi pravdepodobne ušiel. No a takto je v podstate ten strelec chytený, nemá kde ustúpiť. Šach nemám ako dať. Že by som bol nutený toho strelca obetovať, dostať kráľa na F3. Však nemôžem dať inak. Postúpiť dopredu pešiakom. Ak by mi toho strelca zobral, dal by som mu šach. No ale to mi ujde. Musím zobrať toho pešiaka. Správne. Aj keď to bol len ťah zo zúfalstva, neviem stále čo ďalej. No teraz môžem dať šach z pola E4. Tým by som ho donútil ísť na pole na pole G3. Lebo šach z pola H3 to by ustúpil na E2. A čo potom? Takže tam má na E4 šach. Ústup na G3. Ďalší šach prípadne pešiakom. Že by boli tí pešiaci rozhodujúci, je to možné. Tak idem na dáma na E4 šach. Nie. Správny bol tento šach, o ktorom som ani neuvažoval. Jediné ústupové pole na E3. A teraz mat dáma na E4. To je lastovičí mat, keď si zoberieme týchto 9 štvorčekov. Jediné možné ústupové polia pre kráľa pri takomto postavení dámy sú tieto dve polia a tie sú obsadené vlastnými figurami.
Mm-hmm.